Čaute ľudia, moje meno je Axelos. Ja vás vítam mojho nového videa. Dámy a páni, v tomto videu si zahrajeme Brawl Stars a v dnešnom videu púšťame prvá na 20. rank. Takže poďme na to. Dúfam, že to video bude rýchle, lebo nechce sa mi vážiť tak dlho, či také video, čiže ideme na to. Dneska sa mi ináč darilo s Perlom hrať. Som hľadal na 17. rank, že dúfam, že sa mi bude dariť aj teraz. A samozrejme, že bude. Ty počkaj, ak si volím toto, tu znesereš. Tak ani raz som ho netrafil. Dobre. Zabil ho. Dobre, ideme ďalej. No. Minul. Dobre. Jeden dole. Dobre, je tam. Dole. Vybavil som ho. Ale ten RT bude following. Ja? Však ja som nikoho nezabil pomaly. Dobre? To som na stránku. Dámy a páni, pozrite si toto moje video, to 5 za oceánskych lodí 20. storočia, pardon. Lebo vážne ľudia, to som na tým strašne dlho pracovať, že pozrite si to. A inak páni ľudí, ďakujem vám z číslo zberateľov. Ste mi tak splnili môj sen. Tých 2 perlovia smrťu. To neprežijem. No to neprežijem, to nebola šanca. No dobre, ideme na to. Teraz som ho prekapil. Bež. Nie, to čo som urobil? Dobre. Dole. Dobre, vyhrali sme. Dobre, poďme do výška. 2 výhry. Dobre. Už som dobral toto, dobre. No, ľudia. Stala sa taká pekná vec, že by som vás chcel poprosiť ľudia. Teraz je môjim najväčším Hej, no je to najväčším cieľom mojim teraz dosiahnuť 10 000 odberateľov, aj keď viem, že to nedosiahnem hneď, ale teraz takým najbližším cieľom dosiahnuť 1010 odberateľov. Čiže prosím ľudia, dajte mi odber, nech ich mám čo najskôr. A potom budú, a keď dosiahnem 10 000 odberateľov, budú vychádzať vlogy a tak. Také budú vychádzať. No vlogy by som mal plánovať už v pláne aj pri 5000 odberateľov alebo 2000. Vlogy budú vychádzať, reálne vlogy budú vychádzať. Vyhrali sme. Nechápem, prečo Shelly nebojovala, ale dobre. To bude Bibi, alebo Karol, jeden z nich Bibi. Ľudia, v živote sa mňa točí, že púšť takoho a že 5 minút. Ja som v živote tak dlho netočil. By the way, ľudia, mám v pláne si urobiť nové intro. Nové intro videí. Čiže
Wait. Niekde vojdol sa objavil Titanic. Našiel si ho? Daj mi vedieť. Fialová a biela farba, potom modrá a biela farba, alebo modrá, biela a fialová, že hore bude fialová a dole bude modrá. Dole. Dajem tanik. Healuj sa. Daj, si dole. Dobre, dali sme perla za 6 minút. Sme dali perla na 20. rank. Yes! Je na 20. Rojer. Mi nikdy nepovedal legendary, takže to ako padlo mi. Hej, nehovorím už, že nie. Ale že dlho mi tak nepovedal legendary. No, ľudia, blížime sa tu ku legendary Star Dropu. A dámy a páni, taká jedna vec. Napíšte mi, no, už dneska asi nestíhame, ale budem dávať taký ako Brawl Stars, také, že kto je váš obľúbenejší brawler, no. A čakajte špeciál za 1000 odberateľov, toto nie je ešte špeciál. Tam bude 10 faktov od mňa, čiže sa pripravte a robím to najlepšie. Dobre. Čiže serus.